Takže ahojte, já zvítám mojho nového videa. Dneska si pozrieme, čo je v tom šofe. Čo tu máme? Máme tu Fira s Running Shieldom, Jagger z Embera, Zonet Buckler, to nejaký, to sa ťažko docela číta, Flytrapa, Krompáž od Flytrapa, Glider, Venus Flyer, Bottom Feather, Chromium, Nightlight, to se mi ťažko čítá, ne? Theory, Hand Signals, a Fuchs, to je nový danček, ten byl tiež na tých veciach, v novinkách teda, takže pozrime se na něho. Dobre, tak to by bolo z tohto videa všetko. Ja sa s vami učím a u ďalšieho item shopu. Čaute.